Zmohol sa tu takový nešvár, ktorý sa dneska na ňo velice pozrieme. Dobre? Jovinečko vypovedal na polícii, influencer opísal, ako mu vraj plačko a ponúkala 30 000 eur za podporu Pellegriniho. Jaj, chlapci moji, čo sa to deje to tu? Za Tatrami. Joj! Známy influencer Filip Jovinečko Jovanovič musel na polícii vysvetľovať pozadie prezidentskej kampane Petra Pellegriniho z roku 2024. Informuje denník N. Podľa policajnej zápisnice Jovinečko vypovedal, že mu počas kampane volala Zuzana Plačka, ponúkala mu približne 30 000 eur za to, že na Instagrame zverejní podporu pre vtedajšieho kandidáta. Menovaná mi uviedla, že existuje možnosť si zarobiť podporou Petra Pellegriniho a to za storku na Instagrame a že podobne ho podporí aj viacero známych osobností. Akože sorry, ja tu nechcem byť žiadny konšpirátor ani nič také, ale hoši, počas moratória, že všetci sa zhodnú a dropnú storky v rovnaký čas a s rovnakou retorikou, nevyprávaj mi nič! Hej hoši, tu nemusíme ísť v čete do politického, do nejakého vašeho politického turba, neskutočného. My tu ideme túto samotnú situáciu riešiť. Hej, mne je jedno, kto si koho volíte, mi jedno, kto si s kým toto mám Ja sa chcem pozrieť, čo sa deje. Konkrétna cena bola okolo 30 000 eur. Konkrétna cena bola okolo. Výborne. Na to tu máme, dámy a páni, prosím pekne vyjadrenie, ktoré si poďme spolu pustiť. Vyšlo von, že kto volal Jovinečkovi a ja mám pocit aktuálne, chcem to celé vysvetliť, že ako to naozaj bolo, lebo mám pocit, že sa tu robí z niečoho úplne iná senzácia, ako reálne bola, ale ja chápem, že na to, aby to bolo zaujímavé, aby sa o tom písalo a tak treba tú senzáciu trošku nakopnúť, ale To je taká klasika, že keď na teba niečo vyťahne už aj to, že sa píšu o tom články, tak povieš, no, robí sa to pre hype, dobre. Vieš, to je tá prvá karta, čo sa vždy vyťahne. To je, keď Otarim niekto píše, alebo tak ďalej, vždycky povie, no chcel si svísť na tých číslech, ja to chápu. Vieš, to je taká tá klasička. Mám dôvod, prečo o tom nehovoriť, alebo sa nejak zatajovať, neviem vôbec prečo už z toho oni predtým robili nejakú takú senzáciu. Nechápem tomu. Každopádne, poďme úplne po poriadku. No. Vždy, keď sú akékoľvek voľby, tak sa proste oslovujú rôzne reklamné agentúry, kde zháňajú hercov, spevákov, influencerov na podporu daných strán, alebo v týchto prípadoch to boli voľby, hej? No to chápem, ale to je počas volebného obdobia, nie počas moratória, nie? To sa dáva vtedy, keď je to v rámci normálne tých kampaní, čo akože... Chápeme sa, čo chcem povedať, že to nemá byť pre to obdobie, kedy sa už nemá nič dávať ohľadom propagácie nejakej politickej strany. Vtedy má byť ticho, majú ľudia ísť voliť, má byť ticho. Hej. Neviem, prečo tu ľudia robia z toho vedu, pretože to tu takto funguje už roky a nefunguje to len tu, ale aj vo svete takto. Vidieť aj v Maďarsku, kde potom vlastne tí všelijakí influenceri si robili party do rána. Deje sa toto, je to proste normálne. Čo sa týka môjho telefonátu k nemu, bola som zrovna s mojím známym, ktorý vlastne robí tieto kampane. Pýta sa ma, že či nepoznám Jovinečka, že by potreboval mu povedať o takejto ponuke, ktorá vlastne im prišla. Tak ja som povedala, že OK, však mu zavolám. Akože, prečo by som ho nezavolala, tak som mu zavolala. Opýtala som sa ho normálne. Ahoj Filip, či budeš podporovať niekoho vo voľbách. Ponúkajú ti okolo 10 000, nebolo to vôbec 30 000 a on mi Ja tak pardon. Tak okej. A odkiaľ je tých 10 000? Vieme to späť pozrieť nejako, odkiaľ je tých 10 000? A to odpovedal, že jemu volala už aj protistrana, ktorá mu ponúkla ďaleko viac. A ja, že aha, super. Takže akože neviem, prečo sa tu teraz útočí iba na jednu stranu, keď to... A však on nezobral nič, ne? Však on nerobil žiadnu politickú vec. Čo sa tu teraz ako handrkujeme, že ktorá strana čo urobila, keď on neurobil žiadne promo na žiadnu stranu, nie? Čo to kurva je za... Halo? Takže akože neviem, prečo sa tu teraz útočí iba na jednu stranu. Akože reálne ja som úplne, že na toto aj celé, že zabudla, ja som to úplne vypustila v tej danej sekunde aj reálne z hlavy, lebo akože čo teraz sa tu mám, hej? Ceníme whataboutizmus, že prišiel už rovno v prvej minúte, či v koľkatej. No dobre, ja som to síce trošku ale čo tá druhá strana, a? Prečo ich hej?
Príde strašne celé také nafúknuté, robí sa toho senzácia a útočí sa ako keby iba na tú jednu stranu, pritom sa hľadali podporovatelia aj na tej druhej strane, kde tiež som bola ja oslovená, ale proste som to neriešila, lebo ja niečo, s čím sa nestotožňujem, tak akože, chápeš. A Plačková dávala počas moratória storku, že podporuje Peleho, či nie? No viem, že kto to dával? Rytmus dával, nie? Cibulková tuším? No bolo ich tam viacej. Dávala aj Plačková, hej? Ja si pamätám, že ja som vlastne robil iba s Marekom Machom hento, že aby ľudia chápali, niektoré strany strašili s tým, čo vlastne môže prezident urobiť. Hej? Že môže posielať ľudí do vojny a neviem čo všetko. Tak ja som sa vlastne iba zapojil do toho, kde bol aj Dano a tak, že vlastne to nemôže prezident robiť. To bolo jediné, čo ja som urobil. Čiže aby ľudia proste neboli tým, čo môže a nemôže prezident. A toto je akože turbohalus. Ne, za všetkým sú proste peniaze a napríklad Pellegriniho sestra s rodinou chodí ku mne do kaviárne, takže pre mňa podporovať jeho vo voľbách bolo úplne prirodzené. Ja tak potom dobre. Ja tak potom pohodička, no. Tak potom super. Kamo, je dosť možné, že niekto zo Smeru má u mňa odber, ale proste to neznamená, že... Chápeš? Kámo, Tari má u mňa odber, to neznamená, že sme feláci. Ja som to kúkal, minule mi vyhodilo, že akože top najviac odberané kanály, čo majú u mňa odber. A bol tam Tari, shoutout, čau. To neznamená, že sme v pohode. Chápeš? Kúpil si možno kvapku. Kámo, nebudeme v pohode asi, nebudeme, no. Nepotrebujem na tom nejako benefitovať, takže celé mi to príde strašne také zvláštne, že po, ja neviem, koľkých 3 rokoch sa tu vyťahujú takéto veci, že ako keby, ja neviem, čo sa stalo a pritom bolo toľko hercov a spevákov zapojených. No proste Ale ona, akoby, prečo nechápe, že problém není to, že ľudia sa zúčastnili kampane pre nejakú politickú stranu? Však dobre, veď keď je to proste v rámci normálne kampaňového nejakého obdobia, kde proste sa robí promo za promom a niektorí herci proste či už idú po peniaze, alebo idú po to, že fakt veria v tej strane a ešte k tomu zarobia, veď v poriadku. Tu je problém to, že to ich promo bolo počas toho moratória do pič. Co je? Kamo, tak nám treba ináč. Tak nám treba. Áno, a druhý problém samozrejme je ten, že sa tajíš, že to nebolo promo, že to nebola kampaň. To keby sa prišlo na to, že to celé bola kampaň, toto bolo tornádo. Dajte odber, nech nezmeškáte, keď sa to stane, ja sa tu na to rád pozriem s vami. Ale mi to príde také zvláštne, že po 3 rokoch sa tu ide niečo zrazu riešiť, akože... A ja si osobne nemyslím, že mám takú moc, aby... Keď ja si vyjadrím nejaký svoj názor, že na základe toho niekto vyhrá voľby, no tak... Queen Plačková. 919 000 odberateľov. Koľko je obyvateľov na Slovensku? Tak 5-6 milióna? Nemá takú silu, no. Ako ja som videl engagement rate na rôznych postoch, není taký úplne úmerný k tým 919 000 followerov, ale ako je to dosť ľudí. Jakoby, a ešte vlastne v podstate tá robota, čo je influencing, respektíve ovplyvňovanie ľudí. Keď to tak ako prekladáme, hej. Čiže reálne to je to, o čom sa tu bavíme. Jak ako nemá silu však veď ona, pokiaľ viem, tak funguje hlavne aj z toho, že predáva svoje produkty cez svoj Instagram alebo sociálne siete, kde ovplyvní ľudí to urobiť. Ne? Jak ako ne... Kocúrko? Myslím si, že na to som dosť malý človečik, ale príde mi to celé také divné, že všetci dosť malý človečik, no. Sa môžu vyjadriť, všetky známe osobnosti sa môžu vyjadriť, ale keď sa už vyjadrím napríklad ja, tak to už musí byť zaplatené, to už je... Ja to zopakujem 3-krát, kľudne aj 8-krát ďalších. Problém je to, že to bolo počas moratória. A hlavne s tým, že to vyzerá shady. Že to vyzerá ako zaplatené promo, lebo všetci ste mali rovnakú retoriku, rovnaký čas. To je ten problém. Tu není problém, že chceš podporiť nejakú stranu, či už ti zaplatia, alebo ne, keď priznáš, že to je kampaň. A je to počas obdobia, kedy je to v pohode. Problém je všetko to druhé okolo toho. Aj predtým boli nejaké voľby, ja som povedala svoj názor, že držím v strane Smerodina, že by sa mala dostať, presne som povedala, kto ne. A to čo teraz, akože to si nikto nevšimol. Ale vy vidíte len, že on vyhral a musí to byť teraz, čo je, že ako ja za to môžem?
A ty by si vzal nejakú nabídku, kdyby ste prišla nejaká strana? Ja som dostal, ešte keď som v Bratislave štúdio, som dostal ponuku, to bolo počas normálne nejaké ako kampane, ktorá mala pôsobiť veľmi divne organicky, ale ja proste politiku nechcem spať do svojho videa. Absolútne. Ja som tu na to, aby sa ľudia zabávali, to je moja alfa, omega, A po Z. Ja to nebudem hovoriť ľuďom, jak majú proste zmeniť chod krajiny, kurva. Ja som tu na to, že keď dojdete zo školy, z roboty, normálne dojdeš domov, sadneš si a pozrieš moje video, tak ti tvoj mozog urobí na chvíľku, že chápeš? A to je celé, ja tu nebudem robiť politické ten lík o 10 rokov, jak poviem ja do politiky, nie? Čo som tam kurva robil. Kamo, akože stojak pozerám, minimálne by som mohol byť minister kultúry. Celá mi to príde taká strašná haďarina. Neviem, čo si o tom myslíte. Tak ako mne príde haďarina je to, že sa proste núka také promo. Že daj v tento dátum, kedy už sa nemá nič dávať von. Urob kamo storku, prosím ťa. Ako Boh vie, že či to tak naozaj bolo. Ja som veľmi zvedavý, ako dopadne to vyšetrovanie. Veľmi som zvedavý. Všetci sa môžu vyjadrovať, ale keď sa vyjadrím ja, tak hneď to musí byť spochybňované, zleoné. Celé také strašne divné mi to akože dojde, ale jasné, chápem, tam, kde je plačková, tam je sledovanosť, tam sa komentuje, tam je všetko úplne inak. Ale... Pamätáte si, či sme začali to video celé? Že sme hovorili, jak sa používa presne táto karta ako prvá? Že to bude nákliky videnia, no jasné. A ešte hlavne, ja som vtedy išla z Blacku, a zrovna vtedy som to stretla jeho sestru, tak vtedy som si sadla do auta, si pamätám, že som to nahrávala a ešte my sme vtedy srandovali s jeho sestrou, že bol by to najkrajší prezident. A ja som to vlastne v aute povedala, že bol by to najkrajší prezident, že keby to vyhral, že preto ho volím. Tak za toto keby mi mal fakt niekto zaplatiť, tak to je úplne akože názor hodný zlata. Ti drbe. To je strašné. To je strašné. Akože... Ja mám z tohto normálne mudík, jak keď Datel pred zlatým mikrofónom mal ten breakdown. Pamätáte si to? Úplne rovnako sa cítim, keď toto pozerám. Ale či niekto bol zaplatený, alebo nebol, mne to úplne urytí. Nech si robí, kto chce, čo chce. Hej, akože vôbec ma to nezaujíma, ale presne tu vidíte to meritko. Ale to, že on povie, že ja som mu volala, ponúkla som mu toľko, čo ani to pravda není, ale to, že mi povedal, že protistrana mu ponúkla, tak možno tá protistrana mu ponúkla 30 000, čo ja viem. Akože fakt. A vlastne ani ma to nezaujíma, popravde. No teraz je veľmi dôležité vedieť, že či si nejako nahrávajú operátori, tie hovorí spätne, že či sa to dá nejako dohľadať, ale pochybujem. No uvidíme, kde bude vysieť pravda, hoši. Som veľmi zvedavý, čo sa z tohto vyklube. Som veľmi zvedavý. Keď raz otvorila téma, ktorú tu na stole máme pomaly od môjho zvolenia, a to téma financovania mojej kampane a možnej podpory zo strany influencerov za finančnú odmenu. Odmietam takéto tvrdenie. Pravda a skutočná pravda je tá, že som žiadneho influencera ani influencerku pred voľbami nežil svoju podporu. A pravda je aj to, že som žiadnemu influencerovi ani influencerke za to neponúkal a nezaplatil žiadne peniaze. Tak akože dobre, okej, povedzme, že bereme. Tak kto núkal tých 10 000? Tak odkiaľ prišli? Čo, Maroš? Tuto Maroš v čete poslal jak Dono? Alebo čo? Nechápem. Rasty, bol si tu ty? Toto kurva bol? Sa spawnli. Normálne týpek napísal motherload, jak v Simsoch a mal. Hotovo. Priečilo by sa mi to, pretože voľby majú rozhodovať ľudia na základe svojho rozhodnutia a nie na základe toho, čo im povie ten alebo oný influencer. Úsmevné je nakoniec ešte aj to, že vo včerajšom videu pani influencerka povedala, že odpoveď toho hlavného aktéra bola, keď mu ponúkla údajne nejakú sumu, že mu protistrana, to znamená môj protikandidát, ponúkal ešte väčšie peniaze, ako mu ponúkala ona. Toto je, Duško, nie si naudoval politicky. Toto sa týka nejako politiky, ale není to niečo, o čom sa bavím, že ja som za jednu stranu alebo za druhú. Ne? Ja si chcem pozrieť, čo sa stalo. Ja tu nejdem robiť žiadne, že ty koko, tento je, to je ono a tento je, to je ono, vieš. To nie. A teraz si vyberte, čo je pravda. V dnešnej mediálnej dobe, keď si každý môže povedať, čo chce a všetko sa berie okamžite za fakt, sa pravda dokazuje veľmi ťažko. A preto verím, že policajné vyšetrovanie bude pokračovať, ja sa mu absolútne nebránim a bude dokázané a ukáže sa v priamom prenose, že niekto klame, pretože ja som nikomu pred voľbami
za ovplyvňovanie verejnej mienky cez influencerov neplatil a nikdy ani platiť nebudem. No, tak bodaj to tak je. Bodaj to tak je, hoši. Čo je tu ešte? Roman mi niečo poslal, počkaj, dám to takto. Počkaj. Že nielen vy, ale nikto ani z vášho týmu, ani z okolia neoslovoval influencerov s ponukou za peniaze vás podporiť? Môžem to vylúčiť rovnako ako pán Korčok, pretože aj pán Korčok to môže tiež si len myslieť. Ja takisto, áno, vylúčujem to. Opozícia o vás hovorí, že ste sa do funkcie dostali podvodom. Ako to vy s odstupom času, s odstupom 2 rokov hodnotíte? Podvodom, viete, ten výraz, ktorý ste zaviedli, je taký zvláštny, že do prezidentského paláca sa dostanete podvodom. Ja neviem, ako sa dá dostať do prezidentského paláca podvodom. Keď ľudia musia prísť k volebnej urne, prišlo ich 1 400 000, nikto nehlásil sfalšovanie volebných výsledkov, nikto nenafúkol počty voličov, ktorí ma išli voliť, tak ja nerozumiem, že ako sa dá do paláca dostať podvodom a túto vašu konštrukciu stále nerozumiem. A ja, ak som porušil volebný zákon, tak som za to prijal aj sankciu, za to som sa ospravedlnil a dokonca sankciu, a dneska je vidíte akurát Deň narcisov, tak pripomínam, že pokutu 10 000 eur, ktorú som dostal za to porušenie, ktorú som okamžite, ani som sa neodvolával, som zaplatil, na základe ale ústavy, ktorá prezidenta chráni imunitou a tak ďalej, som tu pokutu obdržal naspäť a hneď som ju vrátil a hneď som ju vo výške 10... Necháte ma dohovoriť, pani kolegyňa? Alebo ste u mňa, tak sa skúste správať ako hosť a pokoj. Čo? Jak ako ste u mňa? Čavo je na LVčku prezidentského paláca? To je halus. Tak to ma nome odzbrojilo. Čo ti... Okamžite vyťahni kataster v tom momente. Čo ti? Budete myslieť, že ja som nervózny, ja som vôbec nie z vás nervózny, ja som sa na vás tešil, že s čím zase prídete. A týchto 10 Ja keď... 1000 eur na účet aby som teda ukázal, že hoď teda administratívne nebolo možné mi nakoniec tú pokutu udeliť, tak som okamžite tie prostriedky použil na dobročinný účel a som veľmi rád. A ja si vždy za každý svoj prešľap zodpovednosť beriem a zobral som každý postih na vedomie a nikdy som sa ničomu nebránil. Akú väčšiu pravdu má iná osoba ako ja? Ako vám mám inak dokázať, že to tak nebolo a že... A oni zase akoby shiftujú ten problém na niečo, čo sa teraz vôbec nerieši kľudne. Akože ak sa núkalo aj z druhej strany, druhého kandidáta proste peniaze, tak aj to treba podľa mňa nejakým spôsobom minimálne prešetriť. Ale tu sa rieši to, čo sa stalo. A ne to, že čo keby sa stalo, rozumieš? Alebo nestalo, ja neviem. Však uvidíme, čo sa stane, keď skončí toto vyšetrovanie, hej? Ale momentálne Jovinečko že dostal ponuku 30 000 za to, že podporí kandidáta, hej? To je to, čo sa tu teraz rieši. Teraz sa nerieši, že... Vieš, čo myslím? Kľudne, keď sa dojde na to, že druhý kandidát tiež tam nejaké techtle-mechtle s influencermi vyriešil, alebo chcel riešiť, tak nech sa aj to vyšetruje. Ja som úplne do hry. Ale teraz sa rieši toto. Môžem sa tu rozliať nad kolomaš, vy si budete aj tak písať svoje. Ešte raz vám hovorím, že nič také sa nedialo, nikoho som o podporu nežiadal za finančnú odmenu. A ak ma niekto podporil, som veľmi rád, že ma podporil, tak ako desiatky hercov, spevákov, influencerov podporilo pána Korčoka. A ich sa nikto nepýta, či za peniaze. Takže z tohto pohľadu, ak veríme jednému, a keď stačí, že povie z Prahy video... Ale tak čo som ja tak videl, ja som nevidel nejakú ako shady kampaň ešte mimo moratória, čo bola, ktorá by nebola priznaná, že je kampaň. Vy ste videli chat? Lebo mňa sa to nejako nedotklo, hej? Alebo minimálne som si nič také nevšimol. Že by bola nejaká kampaň mimo moratória, čo bola, čo by nebola priznaná ako kampaň. No uvidíme, kam toto povedie. Ako je to veľká halus na riešenie, veľká dobrá gosipovica takzvaná. A uvidíme, ako to dopadne. Plesnite odber, nech to nezmeškáte, ja to budem nejako sledovať isto. U nás veriť koalícii sa nedá, lebo tam sa To teraz nejdeme riešiť túto koalície a opozície a neviem čo všetko, hoši. Tu sa rieši to, že Jovinečko proste že má podporiť Peleho v rámci niečoho od Plačkovej a to je kameň úrazu najväčší. Mne je úplne jedno, kto čo kde teraz ojebáva, teraz sa tomu nevenujem, teraz sa venujem tomuto, čo sa stalo. Hoši. Teraz tu nerobte tu politické rozbroje v komentároch, lebo sa tu roztočím jak normálne Beyblade a poďte všetci do
Jediný influencer, čo v tejto veci niekoho reálne, že natrel verejnosti. No to áno, to áno. To som veľmi zvedavý, kam to pôjde ďalej. Lebo akože ak je to real, čo tvrdí Jovinečko, tak to je akože za mňa prúster jak mraky, kamarát. Bohusko díky. Ako mne to prišlo shady už vtedy, keď sa to dialo, také vieš, že jak ako všetci zrazu proste to tam aj Attila dával niečo, ne? Alebo čo? Že to bolo také strašne divné, až na silu skoro mi to prišlo. Čiže uvidíme, čo sa stane ďalej. Uvidíme.